čo si ma nepamätáš. Išli sme spolu vlakom, Nové Zámky, Praha, nevíš. A tí dve holky tupe, čo ogrcali kupe. Vystúpili sme s nimi Brne, čo si nepamätáš. Nastar, ja si ťa nepamätám. Žiadny vlak, Nové Zámky, Praha mi nič nehovorí. Ani dve holky tupe, čo ogrcali kupe. Nič mi to nehovorí, fakt, sorry, nepamätám. Spletol si mazníky, tak zastav a vyber baterky. Spletol si mazníky, milá to veľký. Ale Peter, čo si to Kde je tam naša triedna kniha? na gitare klusa nevíš, potom sme z toho vlaku. Oni ju ukradli. Čo si nepamätáš? Prestaň, toto si nepamätáš. Jedna z nich mala ruku sadre a furt chlastala rum. A tú druhú sme spolu obaja dali dolu. Potom sme išli s nimi do baru, čo nepamätáš? Zostaň. No ale zas pravdu povediac, krk za to nedám. Spletol si mazníky, nebo ja totiž žádnym vlakom nechutím. Spletol si mazníky, milá to veľký. Ale Peter, čo si to nepamätáš? Tá jedna vzala prachy barmanovi spoza baru. Keď zistil, že mu zmyslí, tak potom došli fizli. Všetkých nás prehľadali, nehovor, že nepamätáš.